Organový koncert Zámska púť, koncerty v meste. Aj o tom budú dnešné správy Hlohovskej televízie. Vitajte. V uliciach bude o čosi viac tieňa. Boli sme na slávení sviatku na nebovzatia Panny Márie. Organový festival tentokrát s virtuózom Stanislavom Šurinom. Na pešej zóne znel punkrockový koncert. Čítanie v tráve pokračuje. Countryfest opäť Hlohovci. Rozpálené chodníky bez tieňa sú v lete nepríjemnou súčasťou miest. Mestský úrad podniká prvé kroky na zmiernenie tejto situácie. Všimli ste si, že na pešej zóne a na námestí svätého Michala pribudli takéto nezvyčajne veľké kvetináče? Nemajú len estetickú funkciu. Dreviny vo veľkoobjemových mobilných nádobách mesto Hlohovec umiestnilo na miesta, kde nie je možná v súčasnosti výsadba priamo do terénu, ktoré sú najviac exponované slnečne, sú ale pritom využívané často obyvateľmi a týmto chceme poskytnúť tieň a skrášliť tieto priestory. Do nádob boli vysadzané ambrovníky a ako podsadba sú použité trvalky a trávy. Budú doplnené taktiež cibulovinami, ktoré budú v jarnom období krásne kvitnúť. Strom ambrovník pochádza zo Severnej Ameriky, listami sa podobá na javor. Na jeseň je jeho koruna najkrajšia, je plne mrazuvzdorný. V minulosti sa z jeho dreva a plodov vyrábali žuvačky. Dnes sa využíva vo farmácii, parfumérii a výrobe rôznych sladkostí. Tie naše hlohovské mestská zeleň polieva viackrát týždenne a v kvetináčoch by mali vydržať približne 5 rokov, kým sa do nich zmestia ich korene. Potom budú tieniť na inom mieste v meste, už v pevnom zemi. Konečne, lebo je to tu ošumelé, veľmi. Oproti druhým mestám. Pešia zóna, čo by mala byť super, žiť, život, aby tu bol. Je to krásne. Viac tieňa. Aj teraz celý čas ideme po tieni, lebo je to horúco, treba niečo určite. Takže je to super, že budú veľké krásne stromy. Mesto Hlohovec získalo z Trnavského samosprávneho kraja dotáciu na nákup drevín a trvaliek 1 000 eur a na nákup nádob 10 000 eur. Celkové náklady predstavovali sumu takmer 22 700 eur. Dobrou správou je, že pred možnými vandalmi sú kvetináče chránené kamerovým systémom. Hlohovská televízia, Lívia Dležalová. Prikázaný sviatok na nebovzatia Panny Márie veriaci slávili slávnostnou svätou omšou a procesiou. Lurdská jaskyňa pri Kalvárii na mestskom cintoríne je vďaka vlastivednému múzeu Hlohovci obnovená. Pri príležitosti sviatku na nebovzatia Panny Márie ju počas slávnostnej omše požehnal bývalý hlohovský diakon, sekretár trnavského arcibiskupa a hlavný celebrant bohoslužby na Kalvárii Lukáš Blažo. Teraz sme na tom mieste, že keď to bolo naozaj také bolesné, som mal možnosť sa stretávať s ľuďmi a práve tu sa lúčiť, že tu si tak uvedomovať to, že i pán, teda, ktorý ten čas, ktorý nám dal, na určitú teda dobu práve tu na tomto mieste, som mal tú možnosť ďakovať za dar ľudského života, za všetko to, čo pre nás teda predkovia urobili. Uctíme si Pannu Máriu, že je tu stále s nami, že nám pomáha. Človek sa tak obohatí duchovne, že je to také pekné a tradičné. Za predchádzajúceho režimu tak to nebývalo, no ale tak teraz to býva, no. A keď som prišiel ešte do tohto cirkevného spevokolu, tak odtedy chodím každý rok teda. Potom po skončení svätej omše pôjdeme sviečkovým sprievodom cez Vinohradskú ulicu spolu s dychovkou do farského kostola, kde dnešné slávenie bude završené eucharistickým požehnaním. Prečo práve sviečkový sprievod? Čoho je to taký symbol? Symbol aj toho, že Kristus je svetlo sveta, aj my chceme priniesť svojim životom, aj takou radosťou, aj takou prejavom tej našej viery, že Ježiš je ten, ktorý prináša to svetlo do tej tmy aj dnešného sveta. Aj to, že už bude večer a naozaj aj tými
liturgickými spevmi a spevmi hlavne marianských piesní vyjadrime našu úctu pre blahoslavenej Pane Márii. Sviatok na nebovzatia Panny Márie sa slávi každoročne 15. augusta. Podľa kresťanov bola Panna Mária telom i dušou vzatá do nebeskej slávy. Panna Mária a jej vystúpenie do neba a oslávenie jej tela v nebeskej sláve je práve vyjadrením aj takej našej nádeje alebo toho stavu, ktorý očakáva, ak Pán Boh dá, aj každého jedného z nás. Obrady tohto sviatku boli vyvrcholením zámskej púte, ktorú už tradične Hlohovčania slávia v poslednú nedeľu pred ním. Keď sa spoja špičkoví hudobníci, honosné miesto koncertu a pozorní poslucháči, je sa na čo pozerať, alebo skôr čo počúvať. Hlohovský orgánový festival stále trvá. V rámci prvého ročníka organového festivalu zahral aj jeho spoluorganizátor, a to na nedávno zreštaurovanom orgáne vo farskom kostole. Stanislav Šurín je špička organovej hudby na Slovensku. Stav orgána je veľmi dobrý, na Slovensku je pomer výborný a tento orgán má potenciál, aby sa tu mohli hrať aj koncerty. Teda ja budem hrať solové skladby, jeden koncert Antonia Vivaldiho, ktorý Bach prepísal pre orgán. Preludium, fugu a variáciu H-moll Cezara Franka, to je jedna veľmi pekná, melodická, ľúbivá skladba. Fugu z variácií na Victime Paschali Laudes, to je veľkonočná sekvencia, slávny český skladateľ a organista Jiří Ropek. Stanislav nedávno začal hudobne spolupracovať s flautistkou Lisou pôvodom z Holandska. Hrá na panovú flautu a vo svojom hudobnom obore patrí k najlepším hráčkam v Európe. Mám normálne stupnice, ale když dám... Potom mám ty pultóny, tak potom mám hodne oktávu na to. A toto je väčší nástroj, to je tenorka a mám dneska u sebe taky altku. Ja si rád aj na tom YouTube v podstate pozriem takéto orgánové koncerty a je to niečo fantastické. No. Hlavne Bacha a orgán hlavne, áno, orgán, klavír. Medzi poslucháčmi sme stretli aj slovenskú speváčku a multiinstrumentalistku Janu Andevskú. Pán Šurín ju na jeho koncert pozval osobne. Keďže som vyštudovaná profesionálna huslistka, tak viem si predstaviť, že by sme so Stankom niečo zahrali spolu. Možno sa to aj chystá. A už vieme, že kde vás budeme vidieť spoločne? Zatiaľ ešte nie. Nechcem predbiehať, takže ale určite sa včas dozviete. Na túto hudobne lákavú spoluprácu si teda ešte chvíľu počkáme. Vy zatiaľ však môžete navštíviť posledný koncert organového festivalu 25. augusta v kostole Krista Kráľa v Šulekove. Vystúpi Georgij Kurkov so zmiešaným spevackým zborom Tirnavia. Koncertné leto na Pešej pokračuje. Tentokrát sme boli pozrieť tri kapely, ktoré okolo idúcimi hosťom spríjemnili letný večer. Seriózny biznis, tri Marias a už sa to rysuje. Tri kapely, pešia zóna a príjemný letný podvečer. Vymyslieť názov pre kapelu môže mať rôzne podoby. Pred koncertom som stretla gitaristu Ondreja z Už sa to rysuje a on mi opísal, ako vznikol ich názov. To bola taká náhoda, lebo sa nás pýtali, nemali sme názov, a že ako sa voláte, a my sme stále... Vlastne sme sa vyhovárali a povedali sme, už sa to rysuje, ale neviem, to je dobrý názov, tak sme pri tom zostali. Traja muzikanti sa dali dokopy pred 5 rokmi a postupne sa k ním pridali ženské vokály. A takto vyfarbené Už sa to rysuje odohrali koncert. No, ja som Ondrej na gitare, potom je Jožko je bicie a Majo je na basgitare. A dievčatá sú, Maja je na kongách a sprievodný spev a solo spev je... Naša Lisa, ktorá je pôvodom z Austrálie. Už sa to rysuje, tri Marias sú dva odlišné formáty s inou energiou, ale spoločným menovateľom. Dokonca dvomi, Lisou a Máriou. Zaujímalo ma, ktorý projekt je srdcu bližší pre Lisu.
They are different. Už sa tu rysuje is rock, funk, Tri Marias, chill, and three women, ženy. Mary is in Už sa tu rysuje, ona už percussion, conga. Marina, moja kamarátka, 5 roky už, no. Môj projekt. Svoje miesto mal na pešej zóne aj seriózny biznis. My sme vlastne všetci členovia, robíme v kancelárii, v korporátnom priestore, takže svoj štýl nazývame, že office punk, takže aj o takých veciach sme spievali. Repertoár toho večera bol žánrovo naozaj pestrý. My sme hrali hlavne punk rockové klasiky, ale aj vlastné covery, vlastné pesničky. Dneska máme Ode to My Family, Cranberries, Jolene, The Seed, veľmi pekné peznička. Hráme aj preberačky, ale hlavne svoje skladby, takže to je taký mišung a zhruba zahráme asi 15 skladieb dokopy. Koncerty na pešej zóne pod záštitou mesta sa tešia čoraz väčšej obľube. Mesto Hlohovec realizuje s finančnou podporou rezortu Piešťany a Ministerstvom dopravy Slovenskej republiky toto fraštátske leto na pešej zóne. Pódium dáva priestor ukázať svoj talent verejnosti. A kto vie, na budúce možno stretnete svojho suseda či kolegu z práce. Prázdniny ešte nekončia, deti znova čítali v tráve. Tentokrát so spisovateľkou, ktorá má na svojom konte už peknú zbierku detských príbehov. Posledné čítanie v tráve v Zámockom parku prinieslo ekologickú tému z autorskej knihy od slovenskej spisovateľky Andreji Gregušovej. Šťastní ľudia pobehovali sem a tam a rozjašené čajky sa im vyškierali nad hlavami. Problémy oceánov, vieme, že sú to v súčasnosti obrovské problémy. Máme jeden z najväčších problémov, čo kedy planéta musela riešiť. Tak som si vybrala Valérie Bugrétu ako hlavnú hrdinku, ktorá sa musí boriť s problémom toho špinavého oceána. Robím takú velerybu. V podstate ono sa to má iba tak skladať a potom tam nakresliť. Tá veleryba mala zapálené hrdlo a oni jej tak pomohli aj tak, že je to vlastne tak o prírode, že vyčistili tú vodu. Hlavná myšlienka tohto príbehu bolo, že nemali by strácať odpadky do mora a znečisťovať prírodu. I napriek nárastu digitalizácie záujem o knihy vraj u detí stále pretrváva. Moje deti majú strašne veľký záujem o knižky. Je to až taký silný, že to môžem používať ako vyhrášku. Že keď budú zlí, tak im nedáte knihu. Nebudem im čítať knihu. My si doma čítame a aj keď si s nimi nečítam ja, tak oni sami si vezmú knižky a pozerajú si obrázky, hoď ešte nevedia čítať, tak proste pokiaľ sú tam zaujímavé obrázky, tak si listujú do nekonečná. Väčšinou čítame Terky a Kubkov. Knižky tiež o tej prírode, ale moc na tých spisovateľov nepozerám. Rôzne príbehy s požiarníkmi, s policajtami, u starých rodičov. A potom máme také veľké hrubé knižky, ako Kubko hovorí prvé slova, Kubko sa učí rozprávať, Kubko na dedine, v meste. Aby v tých rozprávkach našli niečo, čo ich tak poštekli, možno, že musia porozmýšľať, samozrejme, aby sa zasmiali, ale by nebol taký prvoplánový smiech, teda, že nie ich len zabaviť, ale aby tú literatúru dokázali trošku precítiť. Podliehajú tie dnešné rozprávky aj nejakým trendom? Sa týka dvoch oblastí. V obsahovej určite áno. A druhá vec je jazyková. S tým sa často stretávam, že sa autori snažia tak veľmi priblížiť tomu novodobému tej reči a rôznym moderným slovíčkam. Niekedy mi to príde príliš, takže treba tu dávať pozor. Či ten jazyk zostane ešte poeticky hravý. A čo vaše deti? Majú radšej klasiku či moderné príbehy? Dokonca prázdnin bude v tráve čítať ešte moderátor z Mestského kultúrneho centra Tomáš Kramár a primátor Hlohovca Ivan Baranovič. Country festival sa opäť vrátil do Hlohovca a fanúšikovia tramských piesní a akustických gitár si v amfiteátri prišli na svoje. V komornej, avšak o to priateľskejšej atmosfére sa striedali hlasy pesničkárov a potlesky z publika. Posledný country festival pod záštitou OZ Nikolasa Konta si Hlohovčania môžu pamätať z roku 2019. V auguste sa znova vrátil do amfiteátra a to v plnej sile, aj za pomoci Mestského kultúrneho centra.
Začína skupina Pelami, potom Katea, potom Ľubokoneční, Stino a priatelia, Alan Mikušek a Alternative Band. To je vlastne názov, ktorá nám to myslím, že to tu všetko roztancuje. Sú to všetko pesničky môjho manžela. Už 20 rokov sklada pesničky, ale aranžujeme spolu ešte s basgitaristom. A je to super život, je to veľké hobby. Do tých svojich vlastných pesničiek dávam ešte aj takéto trošku také prevzaté pesničky. Aby to nebolo stále len tá moja tvorba, tak dávam do toho aj báječnú ženskú alebo takéto niečo. Idem si vlastnou cestou. Trnavčan Ľubo Konečný mimo hudby pracuje ako zdravotník a je aj súčasťou novej a už aj úspešnej kapely pre deti Bubo Džuďo Band. Je to také pol na pol, by som povedal. Ja som si myslel, že tá detská tvorba bude len také hobby, ale neviem, strašne ma to dostalo. Vynikajúci hlas, dobre má nastavenú gitaru, pekne mu to hrá, lepšie ako moja, to ma jeduje. Tak není som moc fanúšikom úplne, že country, ale tak vypočujem si každý štýl. Takže keď to tu máme, tak prečo nie? Bo country nás baví, aj nás vždycky bavilo. Je to krásne, ale voľa, to bolo krajšie, lebo to bývalo plné, teraz je to katastrofa. Môj najobľúbenejší samozrejme je Alan Mikušek. Jeden deň a už máš strach, aby z tej lásky nezostal len prach. Headliner večera Alan Mikušek prišiel rovno z koncertu zo Skýcova pri Topolčiankach. Na Amfix sa tešil, nakoľko Hlohovec už pozná z minulého koncertu vo Hvezdárni. Zdravím všetkých milovníkov country, ale momentálne, keďže sa nachádzame tu, tak všetkých milovníkov country v Lohovci a v okolí, a v Trnave a vo Vrbovom a všade. A chcel by som vás teda týmto pozdraviť, zažila vám veľa krásnych ešte letných dní, veľa krásnych festivalov a hlavne zdravíčko, nech fungujeme tak, jak máme. Ešte by som rada spomenula Pangula Fest. Všetkých srdečne pozývam, je to multižánrový festival, takže podľa mňa sme to vyskladali dramaturgicky tak, aby si každý prišiel na svoje Art Music Orchestra napríklad, ktorý príde, a mnoho, mnoho iných hlohoveckých kapiel, Nekultúra a tak ďalej, takže príďte, príďte sa s nami zabaviť, ja sa budem iba tešiť. Tradičný hlohovský festival regionálnych hudobníkov bude rovnako v amfiteátri, a to 1. a 2. septembra. Lístky nájdete už dnes v predpredaji na kultura.hlohovec.sk. V piatok sa bude konať o 20. hodine koncert skupiny Korn Slovensko v Chillzone na námestí svätého Michala 3. V sobotu vás pozývame na koncert učiteľov základnej umeleckej školy v Hlohovci. Miesto konania je pešia zóna Milana Rastislava Štefánika o 18. hodine. Koncert je realizovaný s finančnou podporou rezortu Piešťany a Ministerstva dopravy Slovenskej republiky. V nedeľu od 16. hodiny začína na Peterskej bašte festival maskotov. Môžete sa tešiť na maskotov, nafukovacie atrakcie, detskú diskotéku, živého dinosaura a megapenovú party. To bol záver dnešného spravodajstva. V nepárnej hodine si môžete pozrieť zostrih z vystúpenia folklórnej skupiny Šulekovo. Prajem vám pekné dovolenkové leto.